Takže čaute a dneska vás tu vítam. Dneska budeme hričky kalapať o sebe. Tak, máme tu furt tú istú aktualizáciu. Bohužiaľ na pár deň bude až na budúci update. Nepýtajte sa, opäť mám skin Hagi-Bagi. Som si dneska chcel dať Hagi-Bagi skin. Mám nájsť aký čo keby som skúsil Dragon the City. Určite bude sa líbať. Tam sú 14. Oni chcú kiknúť tú najlepšiu youtubera, vyhodiť si ju. Tak to v žiadnom prípade. Tak. Ideme sa prechádzať na cenu, to ešte nepôjdem do portálu. To bude, ne? Nie. Čo? Mám nejaký zelený celý skin. Ja mám tiež zelený celý skin. Ale nie je okuliare zelené. Mám ho na videu. Tak, juhu. Mám ho na videu youtubera. Tak, a teraz budú všetci vedieť, že GG je najlepší youtuber. Nejaký Wolf Mine Hazard Game. Prečo sa všetci odhlasujú? Víš mi. Si sadnúť do lavice radšej. Tak. Chceme na nejaké čierne mačky? 1 plus 1 rovná sa 2, to je dobré. Kliknúť Dragona, to je tiež dobrý youtuber. Nevadí, že anglicky, ale po anglicky. Je americké, ale tam sa tiež hovorí po anglicky, takže viem, čo on hovorí. Koľko bude? Ja chcem vypočítať. 1000 plus 100? Však to je úplne ľahké. Čo? A sleduj. Catnap. No tak. Tak. 101. Ja zabijem Catnapa. Tak. I kill you. Wait for that. This is for milk. That's it. Let's. Uj, on som myslel, ujede na mačke. Live is Roblox, čo? Jako život je Roblox? Ne, to nemôže byť Roblox. Keď tu šťastí, keď uvidím tohto, dostajú Jakuba, tak. Pretože on má meno Catnap, takže. Ne! Ne, on spal, ne, to v žiadnom prípade. No, dúfam, že ma bude každý chrániť. Potrebujeme uzavrieť, počkaj, keď uzavrieme to. Takže už to máme a oni to zničia. Ale prečo tu je Red Smoke? Ja poznám ako to Red Smoke. Ne, on... Kam dáme ten Red Smoke?
Ne, on tam dává ten red smoke. Já to nemůže být. Já jako vím, že má schopnosti. Jako vím, že má schopnost nás donutit uspat nás. Bože. Keď napíše red smoke, tak okamžitě jde pryč od něj. Hej! No tak. Idem ho zabít. Tak. Tak, A teraz ma nenajde, protože blud. No, toto bylo iba asi všetko. Ja nezašel to jméno. Ne, tam bol. Rychlo, choď preč. Tak. Nie. Toto je už asi koniec, som si zlobil aj nohu. Asi v 9. časti je nový update. Tak. Ja pak musím ísť do nemocnice. Bohužiaľ musím ísť do nemocnice. Zakrnem vás do stolu, takže čaute.